Pohode. Ježe ty to padne, lebo to je škoda. Ďakujem. Jako si zasadla? Kedy? Počkaj, aj tam na flášku ješ. Nevidela si nič znova? Tak akože, vieš čo, Lebo ja som mal bolo to v pohode. Ja som bola v pohode, ja som bola v pohode. A dobre si s vami drvím. Ja to vidím, stráta času. Tak ale je červené, to sa je ja červené nevidím. Mali Mária Tilcíkári! Dobrá víla! Znáš? Mária. Znáš? Však ja zábili. Ale spraví si. Spraví si. A ktorá ide z tej kamery? Počkaj. Čo nerobili na Imateku? Či na ono? Robili sme ju tam. Áno? Tak to tam... Ale tá bola najlepšia, takže ide. Bližšie k sebe. A to sa budeš povolať. Keď mi tam niekto bude... Aj to vyššie. Tak áno, len to ti povie. Drž to statistiku. Ešte daj vyššie, ne? Však ale... Prepač. Ešte trochu dozadu pôjdem. Potom mi to pošleš? No, ak sa to podarí, vydarí. Vidíte, všetko to vino je. Idem aj ja Filip, ktorý? Nepovedal, že to... A to bude 10 minút ešte držať. No, to je dosť dlhé. A však kľud, môžem natáčať ešte pol hodiny. Tak dúfam, že to stíhajú. Tak ty dostaneš oznamku. Možno. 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 Jedno číslo o profesiách, takže... Ale môže dať po. Ďakujeme. Denis to trošku nabúka byť. Keby som nebol na tomto parkete, pracoval by som v tejto robote. Policajtom by som bol a celý deň by znela táto moja pesnička. Hej, ty, zmizni z mojej ulice! Hej, ty, zmizni z mojej ulice! Keby som nebol na tomto parkete, pracoval by som v tejto robote. Točníkárom by som bol a celý deň by znela táto moja pesnička. Hore, dole, hore, dole, dole, hore, hore, dole, hore, dole, dole, hore. Hej, ty, zmizni z mojej ulice! Hej, ty, zmizni z mojej ulice! Keby som nebol na tomto parkete, pracoval by som v tejto robote. Maliarom by som bol a celý deň by hrala táto má pesnička. Chytím štete, zamočím, šupnem na stenu. Chytím štete, zamočím, šupnem na stenu. Hore, dole, hore, dole, dole, hore, hore, dole, hore, dole, dole, hore. Hej, ty, zmizni z mojej ulice! Hej, ty, zmizni z mojej ulice! Keby som nebol na tomto parkete, pracoval by som v tejto robote. A stále by som bol a celý deň by znela táto moja pesnička. Jedna tela, druhá tela, poska, nízko. Jedna tela, druhá tela, poska, nízko. Jedna tela, druhá tela, zamočím, šupnem na stenu. Jedna tela, druhá tela, zamočím, šupnem na stenu. Hore, dole, hore, dole, dole, hore, hore, dole, hore, dole, dole, hore. Hej, ty, zmizni z mojej ulice! Hej, ty, zmizni z mojej ulice! Keby som nebol na tomto parkete, pracoval by som v tejto robote. S liekárkou by som bola a celý deň by mi znala táto moja pesnička. Vodenka, niečo po pesničku. Vodenka, niečo po pesničku. Jedna tela, druhá tela, poska, nízko. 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 Hore, dole, hore, dole, Jedna tela, druhá tela, hore, dole, hore, dole, hore. Hej, ty, zmizni z mojej ulice! Hej, ty, zmizni z mojej ulice! Keby som nebol na tomto parkete, pracoval by som v tejto robote. Ale tiškou by som bola a celý deň by mi znala táto moja pesnička. To je káva, to je čaj, to je svačík. To je káva, to je čaj, to je svačík. To je káva, to je čaj, to je svačík. To je káva, to je čaj, to je svačík. To je káva, to je čaj, to je svačík. Hej, ty, zmizni z mojej ulice!
Keby som nebol na tomto parkete, pracoval by som v tejto robote. Dirigentom by som bol, vtedy by znala táto moja pesnička. Raz, dva, raz, dva, moja palička. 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 Raz, dva, raz, dva, moja palička.